Ahojte, ja som Branis, my sme v G-Markete. V tomto videu vám ukážem veľmi kvalitný stojan nemeckej značky Koenigsmeyer, označenie 19792. Tento stojan drží, ak na tablet sa dá umiestniť, hlavne na stôl. Môžete ho používať pre rôzne aplikácie firemné, prezentácie na nejaké veľtrhy alebo čisto na čítanie nejakých elektronických kníh. Tak, ukážem vám, ako sa s ním dá narábať. Dokážete to takto zatočiť bez toho, že by si tam niečo nastavovali, doťahovali. Toto je automatická funkcia, že toto vás bude zaujímať celkom asi často, pretože ten tablet je na to určený, má automatické obracanie obrazoviek, aspoň čo viem, takéto najzákladnejšie tablety, najtypickejšie. Takisto sa dá nastaviť tomu tento sklon, to znamená, keď si dám takto na seba, tak môžem mať tento sklon, začať s týmto a postupne si to môžem nastaviť až do tejto pozície, čo je podľa mňa úplne fantastické. Ak sa mi páči volená ten pomer toho, tak si to zatiahnem, je to OK. Dobre, môžeme sa pozrieť na to, ako sa to rozkladá. Takýto tabletík, ja si to takto na seba našetrujem. Good. Toto máme základnú pozíciu, v ktorej je bezpečné zaobchádzanie s týmto stojanom a takisto aj s tabletom. Na stojane sa nachádza takéto niečo, takáto matička plastová, s ktorým posúvame rameno hore-dole. To sa týka i tohto ramena, ale i tohto ramena. Hej? To znamená, že je to univerzálny držiak na niektoré druhy tabletov. Tak posuňme si toto rameno hore, aby ste videli, čo sa s tým všetko dá urobiť. To isté urobím aj s týmto spodným. Tak, mne tu ešte držia ten tablet, tieto dva držiačiky. Tie si dokážem povoliť točením doprava. Sa mi to dvíha. Ukážem vám to o chvíľočku. Tak, a mám tablet vonku. OK, čiže tak toto vyzerá. Ja si to tu dotiahnem, aby ste to videli. Tak to, tuto máme stupnicu. Ja som to mal nastavené na jedna aj niečo, čiže cca to bolo, by malo byť vycentrované, ale trošku to bolo posunuté. Tuto máme dva držiaky bočné a tuto máme spodný. Tento spodný si dokážem nastavovať na rôzne úrovne. Ja vám hneď poviem aj tie rozmery. Všimnite si, ako sa mi to odtláča, keď idem doľava, idem doprava, zatláčam ho. Tak, toto si môžem nastaviť. Toto si opäť povolím. Všimnite si tú mierku, tá nám ukazuje, aby to bolo celé vycentrované v strede. Tak, a môžeme si, toto si takisto povolím, tento horný, a skúsime si to zostrojiť spoločne. Tak, trošku si to teda pripevním, približne odhadom, tak to veľmi nahrubo. OK, dám tam tablet. Takto, to je úplne v pohode. Pritlačím si tieto bočné ramená, aby som to mal v tomto. Skontrolujem si, či sme cca dobre. 1,5, OK. Fajn. Tak, toto máme. Pritlačíme to s týmito spodnými matičkami. Idem. Op, a už som si to pokazil. Takže musím sa to s tým lepšie. Takže aspoň to uvidíte, ako to vyzerá. Toto je matička. Nič sa vôbec nedie, ak sa vám stane toto, čo mne. Matička. A doprava sa to zaťahuje. Takto. Čiže úplne v poriadku. Nezabudnite tam dať aj tú podložku. Tak, doprava zaťahujeme. Poďme si to skontrolovať. Super, mám dotiahnuté. Super. Dotiahnuté. OK, lenže to máme dotiahnuté len tieto ramená. Dobre? Aby nám ten tablet to nevyskakoval, tak treba dotiahnuť i tieto držiaky. Doľava. Doľava. Samozrejme nie úplne na doraz, aby ste si nepraskli ten displej.
máme tu uchytené tento spodný, túto spodnú časť. Teraz toto máme uvoľnené, už áno. Tak, teraz nám to nepasuje, takže opäť povoliť. Všimnite si, toto sa mi vysúva dohora, tento zobáčik. Povolujem, zacvaknem, aby to bolo na doraz. Teraz potrebujem ho dať dole, čiže točím doľava. Super. A toto takisto točím doľava, zaťahujem. Super, máme to, vyzerá to, že to je OK, nič tam nepláve v tom, nedrnčí, je to veľmi pevné a môžem používať. Ak chcem rýchlu demontáž tabletu, tak nemusím to celé rozoberať. Stačí mi povoliť doprava tieto dva šroubiky, aby ste mali trošku voľno, povedzme 2 mm. Voľný tento uhol. A odcvaknem si tento horný diel, hotovo. Dobre, čiže toto je demontáž. Rýchla a opäť teda musíte si toto tu zatiahnuť, aby ste to nerobili na silu, aby ste to z toho nevyťahovali agresívne. Poďme si povedať ešte niečo o tejto našej obľúbenej firme. Kennecker-Meyer je na trhu od nejakých 1949, čiže 70 rokov. CCA na svoje výrobky poskytujú 5-ročnú záruku. Toto nájdete v krabici. Veľmi sa tým píšia, že je to vyrobené originál v Nemecku. Čo sa týka nejakých environmentálnych informácií, tak si môžete byť istý, že táto firma používa kvalitné postupy, aby sa čo najviac ušetrilo plytvanie z CO. Čo sa týka týchto náhradných dielov, tak garantujú ich dostupnosť aj 10 rokov po zakúpení výrobku. Som s tým maximálne spokojný, vždy sa teším, keď idem na veľtrh do Frankfurtu a vidím tam túto spoločnosť, pretože vždy majú každý rok inovujú, majú niečo nové. Ak sa pozrieme ešte na rozmery, to by vás mohlo zaujímať. Všimnite si, toto rameno sa dá nastaviť spodné od 2,22 do 3,34 mm. A toto horné je od 128 do 232. Dobre? A šírka, alebo nazvime to hĺbka toho tabletu je od 6 do 11 mm. Čiže myslím si, že sa im podarilo zachytiť také najpoužívanejšie modely tabletov. Sú tu aj vymenované v návode. Amazon, Apple, Asus, Google, HP, Huawei, Lenovo, LG, Microsoft a tak ďalej. Myslím si, že by to malo byť vysoko pravdepodobne i pre váš tablet. Ak by ste mali nejakú otázku, napíšte na info@gmarket.eu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, aby sme videli, či máme pokračovať v týchto videách. Čau, čau.